rýchlostka pekná, akurát mokrá. Uvidíme zajtra. A Štefan Hlasík nám tu priletel spolu s Janom Pavlíkom na Lade Samara za L Racing Team. Ja si myslím, že toto vozidlo si zaslúži aj váš potlesk. Ešte raz, 42, Štefan Hlasík, Jan Pavlík. Už je granári. Veľa šťastia. Ja na teraz. Verím tomu, že to nikto neurobí na tebe.
Počkaj, ja to vidím na podplatku.